Počúvajte, koordinátori intimity, to je úplne neuveriteľný výraz. Dávno to nie, nič nové pod slnkom. Dávno to existovalo. Ja som si spomenala pri tejto téme na svoju mamu, ktorá mi rozprávala, ako vyzerali jej prvé rande s otcom. Otec za ňou prišiel, sedeli na lavičke na priedomí domu, kde teda mama bývala. Nad nimi bolo okno, v ktorom bola stará mama, teda jej mama. Takto na nich pozerala koordinátorka. A otec, keď si chcel tak trošku akože bližšie k mame, tak ona zhora: pán poručík, nelepíme sa! Potom jej chcel dačo pošuškať a ona: pán poručík, tu hore nepočuť! To bola koordinácia, ale zase by to nikto nefilmoval. To je pravda. Ale takto to bolo dakedy.